Prečo máš na sebe môj župa? Ja som neodolal. Pozri sa dozadu. Čo je to? Trezor. A si nevšimol. Ale Julo si všimol. To čo si za sebou porobil? Láska príď. Chobotnica je takáto slepá. Teraz som slepý ja. Neviete, či tu na fare radí záhradkárčia? Čo chcete, len sa zakopávať nejaké mŕtvoly? Tu sa chystá vražda. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.